Ja už kameroval, tak pážna. A ty máš takisto? Ty vole. Zviere. Až dzíre. Ty vole. Ty vole, aká voda. Ja musi volať na kooperatívnu a pýtať, že nie. Ale my máme dobrú policję z majetku. Katastrofa. Ušením, Emil, ušením. Ja mám motor celý rozbitý, Zedo, všetky máme motory porozbijané, štrechy rozbitý. Štrechy majú porozbijaný, takto oblaky má rozbitý. To z nás co to my nezažili ešte, co to bolo. Všetky máme vonka, to paš tam. Pač sušiť, popače. Paš tam, to nic to. Paš motore, dik. Ja mám na svoj motor, ale neznám, či má Zedo. Neznám, ale to... Katastrofa, to nezažili ešte toto. Pač tam, to celý motor je to zničený. Jednomu pánovi sme stali na benzínky, na pumpe. Tam sme stali a guľa mu trafila do hlavy. Krev z neho štrikala riadne. Na náš motor čisto krev. Tako je volali zachránkou zobrala. To také gule padali.